Zuzka. Vymenuj tri činnosti, ktoré by si nikdy neurobila. Umývanie riadu, žehlenie, pračka. Wow. 3 sekundy, dobre. Dobre, Ľuboš, vymenuj tri dôvody, prečo ženy plačú. Lebo majú menštruáciu, lebo sa zle najedli, alebo ich nechal priateľ. Stihol. Wow. Zuzka, vymenuj tri veci, ktoré ťa vedia najviac naštvať. Hlúposť, nedôstojnosť, nechrabrosť. Kokos. Wow. No, veď, prvé. Veľmi sa mi páči, ako to tu zvládajú hostia. To ma baví. To tu chodia takí hostia, vieš, to je... Tu nechodí hocikto. Ľuboš, vymenuj tri rady, ktoré by si dal svojemu mladšiemu ja. Nepí, nefajči a nedroguj. Dobre. Ľubo. A ty by si to mal zapisovať. Odpovedali ste zatiaľ, takže áno, nezapisujem si body, ale tak možno nebudeš. Zatiaľ, každý má zatiaľ bod, vieš. Výborne. Zuzka, vymenuj tri darčeky, ktoré by si nikdy nechcela dostať. Toaletný, umývanie na riady jar. Toaletný, nie, pračku. Toaletný, pračku. Povedala tri. A stihla? No? Stihla. A dvakrát som bola toaletný. Stihla, dobre, uznávam. Vymenuj tri vlastnosti, prečo ťa ostatní majú radi. Vtipný, úprimný... Čo sa smieš? 4,5! Skromný. Čo? Stromy? Skromný! Ale ty máš v tom väčší pokoj. Áno. Prečo ja som z toho nervózna? Ja to chrlím. Dobre, poďme. Poď. No, mám tu ešte poslednú bonusovú otázku, keďže to musíme dať, aby, lebo nerozhodné je to. A je to bonusová otázka, alebo rozstrel funguje tak, nie, že budete odpovedať naraz. Naraz budete odpovedať, ak to skôr odpovie, zmačkne zvonček, ten vyhral. Dobre. Tak daj zvonček do stredu, daj ako. Dobre. Dám ho takto. Ľubo, sústreď sa. Sami ruky, takže... Poď. Dobre. Vymenujte tri spôsoby, ako by ste sa dostali z horiaceho domu. Varené zemiaky, hranolky, praženica. To nie sú dvoje. Ja som dala, že takto by som sa dostala von, že varím. Dobre, cez okno, zavolal by som hasičov a priateľ na telefóne. No tak. Ľubo, no, vyhral. Vyhral si. Ľubo, vyhral. Čo to? Praženica? Praženica, hranolky. A čo som dal? Zemiaky? Akože sú určité pravidlá v tejto hre. Nemôžu to byť zase úplne náhodné veci. Takže... Ale zase, vieš, ak je to ten oheň v počiatočnom štádiu a ona to zaháže tou praženicou. Varenie. Áno, dalo by sa o tom takto špekulovať. Pozri, varenie zemiaky, horúca voda, hranolky, zaháže to, zadusím, alebo to je svinstvo. Zadusíš to oheň, áno. Ale praženica? Čo? Ale... No praženica je taká lepkavá, taká, to zahasí oheň. Vyhrala Zuzana. A podľa mňa, keby som... Ona, tie odpovede by mali viac kliknutia ako moje, nie? Je to z toho finálového kola, určite. Dobre, asi, hej. Ďakujem. Tak, to bola výborná hra. Slažo!